koláčik. Ako napríklad, takže budeme potrebovať niečo, aby sa nám nezamazol stôl, nejakú takúto no takto sa to mieša. Proste nejakú hrabličku. Potrebujeme piškoty, aj takéto, obidve potrebujeme. Banán. Tak môžeme začať, všetko si posunieme úplne niekde inde. Zoberieme veľké piškoty. Rozpoľme na polovičku. Takto ich uložíme. Stačia dve. A takto ich uložíme. Ďalej tam dáme banány. Potom k tomu nožík. No to vie aj rukami, ale viete, budú to jesť druhí ľudia. Sa daj rozpoliť. Tak pokrajeme. Počkajte. Ja mám kuchárku. Tak. No nakrájame na malilinečké kúsočky banán. Ja sa vám ohlasím, keď budú celé nakrájať. Celý banán nakrájame celý, aby ste potom nemuseli krájať. Tak. Dajte to tam. Pekne naukladáte. Tak, ďalej dáme malé piškotky. Takéto. Ďalej dáme malé piškotky. Viem, že to... Počkaj, ticho. Počkajte. Takéto malé. Dáme malé piškotky. Tak máme. Potom začneme nakladať banániky. Kde? Potom zase piškoty. A potom nutellu. Ja, pokaz. Tak, a namočíme. Takto nejak... Môžete to takto hociako poprpľať, ale nevadí. Ďalej zase pokračujeme v našom blbom postupe. Banán, piškota banán, piškota želúdka. Tak výsledok je takýto. Takto vyzerá výsledok. A ideme jesť.